Vítam všetky krajiny, všetky mestá, ktoré dnes našli čas pridať sa k našej konferencii. A dnes budeme hovoriť o našom skvelom produkte Actividan, ktorý je univerzálnym produktom pre vedenie zdravého životného štýlu v dnešných moderných podmienkach. Poviem vám o výhodách tohto produktu, prečo ľudia dnes čoraz viac a viac ľudí chápe, že tento produkt by mal byť v každom dome, čo tento produkt robí, ako ovplyvňuje náš organizmus, ako ho môžete dnes výhodne kúpiť a samozrejme, koľko tento produkt stojí. O všetkom tomto teraz podrobnejšie porozprávame. Pred vami práve vidíte náš produkt. Je to univerzálny produkt, pretože v tomto produkte je zdravie, krása a dlhovekosť. Ako viete, dnes v každej z týchto oblastí existuje obrovské množstvo produktov, ktoré ľudia užívajú. A dnes vám chcem doručiť presne to, že produkt Actividan obsahuje zložku, ktorá sa nachádza tu, prakticky môže nahradiť niekoľko desiatok produktov. A ak to budete kombinovať spolu, zvýšite účinnosť týchto produktov, doplnkov stravy, ktoré užívate na zlepšenie svojho zdravia, krásy, dlhovekosti. Dnes už naozaj prekročilo 2000 výskumov v tomto smere. Dnes už poznám veľa z vás, ktorí sú zástancom používania produktu Actividan. Všimli ste si, že produkt Actividan je dnes potrebný každému človeku, rovnako ako voda, vzduch a strava. Teda tu sú 3 zložky, bez ktorých dnes prakticky nemôžeme žiť. Všetci na to míňame peniaze, ale s vekom si uvedomujeme, že práve pod vplyvom samozrejme vody, vzduchu a stravy, naše miesto obývania, kde sa nachádza, ovplyvňuje naše životy do určitej miery a prichádzajú rôzne zdravotné problémy. Preto, aby bolo týchto zdravotných problémov menej, výrobok Actividan nám umožňuje ľahšie zvládnuť to. A aspoň nekumulovať v tele všetky tie škodlivé látky, ktoré nás v každom prípade obklopujú, nielen vo vzduchu, ale samozrejme aj vo vode a v strave, ktorú pravidelne konzumujeme. Preto dnes stále viac a viac ľudí uvedomujú si, že výrobok Actividan by mal byť na stole každého človeka. Štúdie hovoriace o tom, že výrobok ovplyvňuje primárne funkcie nášho organizmu. A samozrejme niektorí z vás dnes možno položí otázku, čo je vlastne primárne v našom organizme. Vždy, keď robím nejakú konferenciu v nejakej miestnosti, kde sa stretávame, vždy položím túto otázku a vždy počujem od ľudí, niekto hovorí, že srdce je hlavné, krv a ešte niečo. Teda každý, no ja tak robím závery, že niekde hovorí o tom, o čom, čo ich niekde bolí. V skutočnosti každý z našich orgánov samozrejme sú v určitej miere hlavné, pretože vytvárajú celkový určitý systém, ktorý vidíme, cítime kúsok. Ale ak sa skutočne zamyslíme nad tým, čo hovoria vedci, hovoria o tom, že existuje nejaký mechanizmus, ktorý sa nachádza na prvom mieste, ktorý spája všetky tieto orgány, aby správne fungovali, aby fungovali dlhšie a aby sme sa cítili súdržne. Teda existuje niečo, čo spája všetky tieto orgány. Varianty, ktoré skutočne spájajú všetky tieto orgány, ktoré ich všetky kombinujú, aby poskytovali väzy a tým pádom zomierali na koži. Teda existuje niečo, čo spája všetky tieto orgány. Chceme ich všetky. Takže zhluk neobsahuje špecifikáciu, ktorú potrebujeme. Práca spracovať, zbaviť sa otca. To dáva život našim orgánom. Rovnako aj srdcu, krvi, rukám, nohám, očiam. Všetky naše orgány sú z hľadiska funkcionality vedľajšie, pretože na prvom mieste je ešte niečo, čo to všetko udržiava v chode. A ak toto, čo je na prvom mieste, nefunguje dobre, potom samozrejme náš organizmus tiež prestáva správne fungovať. A samozrejme začíname to pociťovať. A rôzne druhy symptómov, slabosť a všetko, čo s tým súvisí. K primárnym funkciám nášho organizmu patrí najmä čistiaci systém nášho organizmu. To znamená, že musíte vedieť, že náš organizmus je tak zorganizovaný, že musí sa sám očisťovať. Všetko v našom organizme je tu preto, aby sa to dialo bez veľkého úsilia, bez osobitnej pozornosti z našej strany. A to sa deje v skutočnosti od narodenia až do 35 rokov, v závislosti od toho, kde žijeme. Pretože miesto pobytu má veľký vplyv na to, ako si uvedomujete. Pretože ak žijeme niekde v horách, niekde v lese, kde je čistý vzduch, jeme výborné jedlo, pravdepodobne tento proces bude nám slúžiť dlhšie. Ak žijeme vo veľkomestách, ako dnes väčšina ľudí, určite si myslím, že chápete, že je to veľký zázrak. Že do 30-35 rokov nemáme žiadne vážne zdravotné problémy. Preto máme vlastne čističku, o ktorú sa musíme starať. Aké je to kondícii, ako sa vysporiada so všetkým, ako je už zanesená. A samozrejme o tom sa začíname starať zvyčajne vtedy, keď už cítime nejaké poruchy. Správnejšie medicína. Múdri ľudia hovoria, že je potrebné, aby sme sa starali o to, aby sa náš organizmus denne nezanesoval. A dnes samozrejme mnohí vedú zdravý životný štýl. Ale vzniká otázka.
Existuje niečo, čo by mohlo pomôcť našemu organizmu, aby sa s tým každodenne ľahšie a správne vyrovnávali, priatelia. A tu hovoríme o produkte Actividan, pretože každý deň, keď ráno vstanete, myslím si, že veľa z vás ráno vypije pohár teplej vody však. A vezmete jedno sáčok nášho produktu, neviem, hneď môžete piť jeden sáčok, rozdeliť tam na niekoľko dní. A keď pijete, dávate organizmu obrovskú silu, aby zvládal svoje funkcie v podpore, no predovšetkým nášho čistiacieho systému. Teraz nehovoríme len o čistení črieva alebo pečene. Organizmus ako celok sa začne správne čistiť, a to mnohí vedia. Mnohí z našich klientov, keď prijímajú náš produkt v závislosti od svojho zdravotného stavu, začínajú pociťovať rôzne procesy v tele. Kto potrebuje sedieť na záchode, sedí na záchode a očisťuje sa. Kto má nejaké pocity, ľudia hovoria, že chcú spať niekoľko dní. A náš lekár hovorí, že ak chcete spať, oddychnite si, koľko potrebujete. Pretože produkt usmerňuje organizmus, má nejaký úspešný smer, aby začal zbavovať sa tých nepotrebných vnútorných procesov, ktoré sú narušené. Normalizuje tie správne procesy, ktoré by mali fungovať v našom organizme. A v mnohých týchto štúdiách niektorí lekári hovorili o tom, že produkt Tivedan Fukaidan inteligentný produkt. To znamená, že niekde existujú aj vyjadrenia inteligentný lekár. Pretože skutočne odtiaľ to vidíme. Vidíme pevný optimistický nápad na porušenie. Vidíme túžbu hlavy Frodectva. Toto je oblasť vzájomného porozumenia. A po druhé vidíme cudzieho mulera, ktorý to robí veľmi cieľavedome. Jeho pijeme náš organizmus, on je múdry, on jednoducho získava sily na to, aby pracoval. Presne v oblasti, kde je teraz najdôležitejšie, presne opravovať. Preto neprekvapujte sa prosím tým, že ak vás bolí hlava a začnete piť produkt, pretože presne to je niečo konkrétne, čo chcete pre nejaký konkrétny váš cieľ a potom zistíte, že tam máte ešte aj tam. Zlepšenie ešte aj tam, zlepšenie môže byť presne táto problém ešte. Pokiaľ u vás je ale už mnohé iné procesy u vás nastavené, teda produkt, spolu s vašim organizmom sám vie, kde a čo potrebuje tam opravovať všetko, čo potrebujeme, je len prijať to a ťažiť z toho. Radosť, veľmi dôležitý proces, ktorý sa týka primárnych funkcií nášho organizmu, je to spustenie samovraždy modifikovaných buniek, ktorý sa nazýva apoptóza. Viete, bohužiaľ, poviem aj o sebe, od roku 1998 som sa stretával s rôznymi bielkovinovými doplnkami. Počul som o obrovskom množstve tráviacich produktov a stretával som sa s rôznymi tráviacimi produktmi a počula som o obrovskom množstve lekárskych prednášok. Bohužiaľ, až keď som sa dozvedel o vlastnostiach tohto produktu, zistil som, že v našom organizme existuje nejaký apoptóza. Pracujúc s mnohými ľuďmi, takmer väčšina hovorila, neviem, čo to je. Teraz vám poviem, čo je apoptóza pre tých, ktorí vie jednoduchými slovami. Apoptóza to je výmena našich starých buniek za nové naše bunky. Ako viete, naše bunky v našom organizme majú určitý časový interval práce, určitý cyklus, po ktorom sa zničia určitým spôsobom a na ich miesto prichádza nová bunka. A čo je zaujímavé, my sa k tomu nejako nepričiňujeme. Dokonca nevieme, čo sa deje. Presne ako s čističovým systémom. Áno, niečo sa deje, no a deje sa. Ako v skutočnosti prebieha apoptóza? Keď už naša bunka vyčerpala zdroje práce v organizme, začína prvý cyklus. Prvý je to, že sa vnútorne odpojí od ostatných buniek. Pretože viete, bunka interaguje so všetkými ostatnými bunkami, teda odpojí sa, stane sa takou jedinou bunkou. To je prvý. Druhý moment. Bunka musí zdvihnúť 2 receptory a signalizovať našim makrofágom, že tu som bunka, už som všetko odpracovala. Dáva signál, aby makrofágy prišli a zničili membránu okolo tejto bunky. Teda makrofág takmer zjedia membránu okolo tejto bunky. A takto sa bunka rozpadá v organizme, priatelia. V čom je problém? Problém spočíva v tom, že v závislosti od stavu nášho organizmu, od zanesenia nášho organizmu, od mnohých rôznych negatívnych procesov, ktoré prebiehajú v organizme, naša bunka prejde prvým krokom, teda odmietne spojenie s inými bunkami a nemôže zdvihnúť tieto antény. A v dôsledku toho táto bunka zostáva v organizme dlhú dobu, niekedy aj desiatky rokov. Pretože od tohto okamihu sa táto bunka v medicínskom termíne nazýva zmenená bunka alebo potenciálne ankyloza. Ankylogická bunka. Myslím, že ste počuli od lekárov takéto vyjadrenie. Ankylogické bunky sú u každého, tí, čo to počuli, ale nepochopili, prečo lekári hovoria tak. Pretože poznajú tento mechanizmus, ako vnútri funguje. Preto dnes existuje skutočne rôzne druhy diagnostiky, ku ktorej môže človek prísť.
urobiť si diagnostiku a zistiť u seba podobné zmenené bunky a môžu absolvovať nejaký kurz, niečo tam a zbaviť sa týchto buniek. Ale problém spočíva v tom, že každý deň žijeme v určitých životných podmienkach. Každý deň sa nejako stravujeme, či už správne alebo nesprávne. Teraz máme leto, niekomu je známe, že je škodlivé sedieť na priamom slnku, ale napriek tomu, že to vieme, stále radi chodíme na slnko, chodíme na pole do záhrady, hoci vieme, že je to škodlivé pre náš organizmus. Preto nevieme, kedy v našom organizme týchto buniek pribúda alebo ubúda. Pretože keď sa v organizme týchto buniek stáva čoraz viac a viac, potom vzniká vážny problém spojený s nejakým závažným procesom a podobne. V skutočnosti, aby ste pochopili, prečo za taký krátky čas vzniklo tisíce a tisíce štúdií o fukoidáne, látke získanej z morských rias. Pretože na začiatku skupina vedcov začala hľadať prostriedky na prevenciu onkológie a prvé výsledky, ktoré dosiahli práve v tejto oblasti. Potom, keď mnohí z nich začali intenzívne študovať, začali objavovať a dnes sa hovorí, že fukoidán je skutočne veľmi silný prostriedok na prevenciu onkológie. Práve preto, že prinúti bunky v našom tele, ktoré nemôžu zdvihnúť antény, začnú zdvíhať svoje antény. A makrofágy tieto bunky vidia a rýchlo ich odstraňujú z našeho tela. Preto vás chcem potešiť, že tento produkt funguje v tomto smere. Každý z vás, kto pravidelne užíva produkt Actividan, robíte veľmi silnú preventívu v tomto smere. No a samozrejme tretie, čo je tiež veľmi dôležité, zvyšuje výkonnosť našich vlastných štruktúr. Zvyšuje výkonnosť našich vlastných štruktúr. Tieto hlavné bunky majú schopnosť opravovať náš organizmus. Avšak dnes už je preukázané, že niekde po 30-35 rokoch kmeňové bunky máme ich, ale jednoducho spia. To znamená, že človek ochorel, človek musí niečo opraviť, ale už vo veku 40, 50, 60 kmeňové bunky jednoducho nemajú silu na to, aby vykonávali svoju prirodzenú funkciu. Raz som počul také vyjadrenie jedného z lekárov, ktorý u nás vystupoval. Ľudia umierajú, nepoužívajú celý potenciál svojho organizmu. A práve to súvisí s tým, že vždy vsadíme na vedľajšie funkcie nášho organizmu, na telné orgány. Ale nechápeme, že dnes by sme mali najprv hľadať produkty, ktoré práve podporujú primárne funkcie nášho organizmu. Formou podpory kmeňových buniek, spustenia apoptózy a podpory nášho čistiacieho systému. Pretože keď všetko funguje správne, u novorodenca, pretože práve novorodené dieťa, keď sa narodíme, nás to nezaujíma, pretože máme všetko čisté, naše kmeňové bunky pracujú jednoducho fenomenálne. Naše deti do určitého veku nepijú žiadne nadprirodzené, žiadne biologicky aktívne doplnky. Viete to isté, ale dieťa je plné energie, je lázer, zatiaľ čo napríklad otec, matka len vstali zo stola a nemôžu si zložiť myšlienky, čo majú dnes robiť ďalej. Takže to dospieva až k tomu bodu, keď chronická únava prakticky neopúšťa človeka. Nemajú takmer žiadnu silu na nič. Áno, keď pijete tento produkt, obnovujete organizmus, vrátite svoj organizmus presne do toho bdelého stavu, v akom ste boli. Ale samozrejme, priatelia, každý má iný vek, znečistenie je rôzne a mnohí určite potrebujú na to určitý čas. Tieto tri funkcie chcem, aby ste si zapamätali. A predovšetkým, keď budete hľadať nejaké potraviny pre zdravie, musíte si položiť práve takéto otázky. A či tento výrobok čistí môj organizmus a spúšťa tento proces apoptózy? A zlepšuje funkciu stolových buniek? Ak to nerobí, znamená to, že ide o výrobok pre vedľajšie orgány. Najdôležitejšie je, aby ste mali možnosť denne podporovať tieto činnosti vo vašom organizme. Chcem vás potešiť, že produkt Actividan, jeho príťažlivosť spočíva v tom, že to robí súčasne. Súčasne na všetky tieto tri funkcie. To všetko je tu. Chcem vás ešte potešiť, pretože štúdie hovoria aj o tom, a nie len štúdie, ale už aj naši klienti, pretože máme dosť veľa klientov, ktorí sa pred začatím používania produktu obrátili na polikliniku, podstúpili krvné testy, videli, ako boli na začiatku, začali ich rozpúšťať v organizme. Skutočne chceme, aby v Marine boli. Chcem pozvať všetkých na vytvorenie stôp pre environmentálnu pripravenosť v ľuďoch, ktorí sa objavujú a sú produktívni. Dosiahla som podobné ciele. Študenti majú šancu získať obyvatelia, ktorí všetko pokračujú v meta a zmierenie o fotke s televízorom, čo chcú už teraz. Pretože sú v decembri, pretože Sonico začali prijímať výrobok a potom boli veľmi prekvapení. A boli prekvapení aj tí lekári, ktorí sledovali tieto analýzy. Čo robí výrobok?
zriedi vašu krv a zlepšuje stav vašich ciev. Ale tento výrobok, priatelia, funguje lepšie ako tie lieky, ktoré kupujeme. Ľudia kupujú v lekárniach na zriedenie krvi. Čím sa náš výrobok líši? Je to tým, že presne prispieva k obnoveniu tej funkcie, ktorá zriedi našu krv, priatelia. Ak bežné výrobky na báze heparínu priamo ovplyvňujú krv, teda práve zriedi krv. Práve preto, keď človek prestane piť, potom po nejakom čase okamžite krv sa opäť stáva hustou a človek musí znova piť, znova hľadať nejaké iné, treba ich nahradiť a tak ďalej. Takže výrobok Actividan priamo ovplyvňuje samotný proces zriedenia krvi. No dobre, príjemný bonus však, ale poviem vám, že to nie je len bonus, je to veľmi skvelé. Pretože v skutočnosti väčšina ľudí, u ktorých je dýchavičnosť, u ktorých je skutočne tam chronická únava, všetko to súvisí s kyslíkom. Pretože krv je hustá, krv ťažko cirkuluje, naše bunky v rôznych častiach nášho organizmu nedostávajú kyslík. A samozrejme, ja mimochodom chcem povedať, dnes už sa to dá povedať a pred pár rokmi to nebolo možné povedať, ale epidémia covidu, ktorá bola priamo spojená s krvnými zrazeninami u ľudí, zlým dýchaním a veľa našich zákazníkov sa práve zlepšovalo s našim produktom Actividan. Chcem vám povedať jeden veľmi zaujímavý prípad. Máme zákazníkov v Mongolsku a tam sa stalo, že jeden z našich zákazníkov skončil na jednotke intenzívnej starostlivosti. V nemocnici obvykle nesmú podávať nič iné. Ale keďže človek bol prakticky na odchode a jeho manželka práve užívala náš produkt, dohodla sa tam a začali mu podávať vodu s našim produktom. Ich prekvapeniu takmer po 30 minútach, 20 minútach sa človeku začalo zlepšovať. A tí, čo tento produkt nebrali, on už odišiel z nemocnice, ale tí tam zostali. Čo sa týka vírusových ochorení, veľmi zaujímavý moment. Samozrejme, každý z nás dnes je. Väčšina ľudí samozrejme užíva rôzne druhy doplnkov stravy. Ak ste dnes konzultovali s vašimi lekármi, užívate nejaké doplnky stravy, užívate nejaké lieky, môžete užívať náš produkt, pretože tento produkt pomôže lepšie vstrebávať to, čo užívate počas dňa. Môžem povedať z našich skúseností. Máme dosť veľa výsledkov ľudí, ktorí mnoho rokov takmer každý deň užívali celú hrbu rôznych druhov tabliet. Ale keď začali piť súčasne náš produkt, oni pomaly začali zbavovať sa mnohých rôznych takýchto tabliet. A len občas brali nejaké tabletky. Myslím si, že každý chápe, že nie je možné piť hrstami tie isté chemické tabletky a očakávať, že sa z toho veľmi vyliečime. To je samostatná téma. Ale v každom prípade táto informácia by pre vás mala byť. V produkte sa našli ešte zaujímavé účinky na pomoc našemu organizmu. To je poprvé antivírusový účinok, protiplesňový účinok, protizápalový účinok, protinádorový účinok. A samozrejme produkt je veľmi dobrým imunomodulátorom. Takže priatelia, pre koho je tento produkt? Určite máte otázky. Tento produkt Actividan je pre všetkých. Pre mužov, ženy, pre deti a dokonca aj pre našich miláčikov. Je to samostatná téma, pokiaľ ide o miláčikov, psy, papagáje, ryby a všetko, čo s tým súvisí. Pretože máme ľudí, ktorí podávajú svojim miláčikom a tiež hovoria o dosť zaujímavých výsledkoch. Ale vráťme sa k nám, ľuďom. Keď budete užívať náš produkt, najprv uvidíte, že získate energiu. To znamená, že sa budete cítiť dosť dobre. Zlepšuje sa funkcia organizmu, podporuje sa imunitný systém, podporujú sa spojivové tkanivá a chrupavky, zlepšenie funkcie pečenia a obličiek, podpora funkcie obehového systému, ktorému som práve venoval čas, udržiavanie žalúdočno-črevného traktu v dobrom stave a ako viete, veľké množstvo zdravotných problémov, ako hovoria lekári, začína v našom čreve. Takže náš produkt v tomto smere pomáha nášmu črevu. Medzi nimi je aj vírus s názvom Helicobacter. Veľmi škodlivý vírus, ktorý sa nachádza práve v našom čreve. A práve tento vírus vedie k žalúdočnej vredu. A potom, ak sa nelieči, mohlo by to byť aj rakovina žalúdka. Existujú vedecké štúdie, ktoré hovoria o tom, že Fucoidan veľmi vážne, veľmi dobre zvláda tento vírus. Mnohí z vás možno ani neviete, či ho máte alebo nie. Musíte ísť a podať špeciálny test a tak ďalej. Pri užívaní produktu sa váš črevný trakt začne správať inak, lepšie, pohodlnejšie a tak ďalej. Chráni organizmus pred radioaktívnou infekciou. Potláčajú sa nádorové bunky a samozrejme obnovuje sa pružnosť kože. Náš produkt Actividan je kozmetický produkt číslo 1. Vážené dámy, ženy, ktoré sa milujú,
Samozrejme chápem, že existuje obrovské množstvo kozmetických prostriedkov, ktoré si nanášate. Myslíte si, že pôsobia na vaše omladenie? Myslíte si, že pôsobia na vaše omladenie? Nech je to tak, to bude. Nech je to tak, ak to bude. Nech je to tak. Ale chcem vám povedať, že dnes existuje obrovské množstvo žien, ktoré tiež chápu, že naša mladosť a krása začína nie zvonku, ale práve zvnútra. Preto používajte to, čo používate. Ale ak k vašim kozmetickým produktom pridáte tento úžasný produkt, ktorý ráno vypijete, zistíte, že vaša pokožka sa úplne zmení. A najdôležitejšie je, že sa omladne, vyhladí sa pokožka rúk a krku, pigmentové škvrny zmiznú. A to je skvelé, pretože to robí produkt Actividan. Preto si myslím, že by ste mali byť hrdí na to, že máte túto možnosť, pretože veľa žien o tom vôbec nevie. V ich živote ešte nie je produkt Actividan. Ale ako krásne je, keď otvoríte vašu kabelku a vyberiete odtiaľ tento úžasný sáčok, otvoríte ho a nasypete do vášho pohára, kde práve ste v práci, niekde inde. A vypili ste. Už budete odlišných ostatných ľudí, ktorí to zatiaľ nevedia. No odkiaľ by mohli vedieť? Práve od vás sa o tom dozvedia. Preto je kozmetický výrobok Actividan číslo 1 pre každú ženu. Najprv by to malo byť u vás. Máme klientov vo veku 66-65 rokov. Po určitom časovom období. Použitie výrobku urobili analýzy. Existuje špeciálna diagnostika na určenie biologického veku. A ich vek sa znížil od 10-15 rokov práve biologicky. Priatelia, rozumiete, aký výrobok dnes máme? Myslím si, že by sme mali byť teraz v tejto chvíli šťastní, že sme v tomto svete niečo dobré urobili. Že na našej ceste sa objavil tento produkt a akýmsi spôsobom nám Boh otvoril mysel, aby sme sa do toho ponorili. Preto vás blahoželám, že máte skvelý produkt, na ktorý si každý deň môžete nastaviť dobrú vnútornú náladu. Výsledky hovoria o účinnosti produktu. Bohužiaľ, mnohí ľudia sa niekde hanbia nám posielať výsledky, ale chcem poďakovať tým, ktorí nám ich poslali. To je to. U ženy sa znižuje šedivosť a zlepšuje sa stav vlasov. Výsledkov je veľa. Mnohé ženy hovoria, že sa im vracia farba z mladosti. Tu máme výskyt bradavíc, psoriázy, alopecie, nejaké problémy s hubami. Čo máme ešte tu? Vitiligo, vážny problém, ktorý začal človek užívať nie preto, ale všimol si, že pigmentácia. Začala sa vrácať späť. Tu je ďalší výsledok. Rakovina kože. Veľmi dlho trpela týmto problémom. Tu máme ďalší zaujímavý, áno, strašný, ateroskleróza ciev nôh. A tu je ďalší výsledok. Gangréna dolnej končatiny na pozadí aterosklerózy ciev nôh. Myslím si, že každý chápe, že tento problém nevznikol za 1 sekundu. Ide o problém mnohých rokov, ktorý bol spojený práve znova s krvou, s cievami a celkovo s životným štýlom. A teraz si všimnite, po 6 mesiacoch používania produktu sa zachovali naše prstíky. No čo sa týka energie, priatelia. Samozrejme dnes existuje diagnostika, s ktorou je možné pozrieť energiu každého človeka. A tu vidíme, ako nám klient poslal svoje výsledky po použití produktu. A tu vidíme, že na začiatku bolo potom 7 vec, potom 7, 3%. Teda tu vidíme zlepšenie stavu, teda energie, aury a všetko s tým súvisiace. Teraz sa pozrime na to, ako sa prijíma výrobok. V skutočnosti je veľmi ľahké sa v tomto zorientovať. Robili sme diagnostiku, zvýšenie účinnosti je lepšie prijímať 3-4 krát denne. Preventívne v podstate môžete piť kedykoľvek, keď vám to vyhovuje. Ale ak stále sledujete určitý cieľ, určitú úlohu, ktorú chcete maximálne dosiahnuť z výrobku, tak to je to, čo je potrebné prijímať tento výrobok niekde 3-4 krát denne. A je žiaduce dať možnosť 30 minút pred jedlom, aby v tele prišlo. Práve v princípe, viete, existuje také pravidlo, že 30 minút pred jedlom by ste mali vypiť pohár vody. Alebo už potom, ak ste jedli, potom aj po 30 minútach pohár vody s našim produktom. V prvých dňoch sa odporúča používať produkt, pretože viete, všetci ľudia sú rôzni, máte rôznu váhu. Ale my odporúčame, že v prvých dňoch 2-3 dní je najlepšie užívať. Asi jedno vrecko, rozdeliť ho na rôzny počet dní, pretože sa môže stať, že v prvý deň, ak budete veľa piť, môžu sa vyskytnúť nejaké nepohodlie. Organizmus sa musí v každom prípade nejako zvyknúť na tento produkt. Preto je možné trochu znížiť dávku, ale stále sa snažte pokračovať v užívaní. A to je práve dôkazom toho, že produkt začal v tele niečo vylepšiť. Dospelým sa jedno sáčko rozpustí v 500 ml vody a približne 50-100 ml vody pijeme naraz, teda 3-4 krát denne. Samozrejme je to nevyhnutné, to, že výrobok má vlastnosti, ktoré prebúdzajú náš očistný systém. Potrebujeme piť trochu viac vody.
Preto vždy, keď vypijete tam 50 gramov vody, snažte sa tiež piť ďalších 200-250 mg vody niekde inde. Ak existujú nejaké zdravotné problémy, potom je samozrejme potrebné piť viac, niekde medzi 2 a 5 sáčkami. A teraz nech vám dám odpoveď na otázku. V čom spočíva príťažlivosť nášho produktu? V porovnaní s inými produktmi, ktoré obsahujú fukoidány. Napríklad, ktoré sa predávajú na trhu. Ak sa pozrieme na tento prvý príklad, vidíme nasledovné, priatelia, že v jednom našom sáčku je 600 mg fukoidánu. Fukoidán tu máme z 2 rias, dnes na trhu. Samozrejme sú predávané vo forme doplnkov stravy rôzneho druhu produktov, kde je uvedený fukoidán. Chcem vám povedať, že zvyčajne v týchto pohároch je 30 kapsúl, 50 kapsúl, 90 kapsúl, 120 kapsúl. A chcem upozorniť, že ak vezmeme 600 mg, ktoré sa nachádzajú v tejto sáčke, a rozdelíme na 30 kapsúl po 20 mg, dostanete jednu takúto sáčku. To je 30 kapsúl, tu je dosť vážna dávka. Keď hovoríme o fukoidánoch, keď hovoríme o výsledku, keď hovoríme o pohodlnosti používania produktu, predstavte si, že potrebujete piť 2, 3, 4 šálky. Predstavte si, že musíte vypiť takmer celú plechovku, a to každý deň. Poviem vám, že výrobky na plechovkách majú napísané fukoidán. A je napísané, aby ste pili 1, 2 kapsuly denne, 3 kapsuly denne. No môžem vám povedať, no samozrejme možno niekto niečo cíti, ale väčšina ľudí nič necíti. Presne tak, ako pijete dnes. Predpokladajme, že pijete vápnik, pijete vitamín E, pijete ešte niečo. No vypili a vypili, ako sa hovorí. Ja vám odporúčam dosť vážne, ako by ste pochopili tento moment. Čo? Teraz budeme hovoriť o cene. Samozrejme, spoločnosť by mohla v zásade zabaliť všetko toto napríklad do kapsúl. Urobiť vám tam za $30 nejaký produkt. A vy by ste sa tešili, že u nás je lacno v zásade ako u všetkých. Ak chceme to najlepšie, priatelia, tak dnes v takejto podobe sa spoločnosť snažila vám dať to najlepšie. Preto ak uvidíme, že v tých kapsulách je napísaných 30 mg fukoidánu, tak to bude 20 kapsúl. Ak je tam napísaných 40 mg, znamená to 15 kapsúl. Ak 50, potom 12 kapsúl. Keď hovoríme o tomto našom štandardnom balení, v ktorom sú 4 takéto balenia, ak vezmeme napríklad pomer 50 mg, 12 kapsúl, 1 sáčok, budeme mať nasledujúce porovnanie s nejakými flaštičkami. Teraz nechcem hovoriť o spoločnosti. Viete, je to akoby nevhodné. Ale v zásade to je na internete k dispozícii. Napísal som pre $50, ale v skutočnosti to pláva. To je 50 plus ešte doprava. Zaokrúhlil som priemer na 50. Na 60 kapsúl potrebujete kúpiť 8 flaštičiek. 8 flaštičiek v priemere po 50. To bude $400. Ešte raz chcem zdôrazniť, neviete, aké množstvo koncentrácie sa tam nachádza. No fukoidán a fukoidán. Ako sa hovorí, buďte zdraví. Spoločnosť Wim Grace je spoločnosťou priameho predaja. Spoločnosť, ktorá má záujem o to, aby ste zostali našimi zákazníkmi navždy. Aby ste vždy rozumeli, že máte jeden z najcennejších produktov, ktoré dnes z tejto oblasti môžete využívať a odporúčať iným. Pozrite sa na rozdiel, priatelia. Zaplatíte dvojnásobok. Preto by ste to mali pochopiť, že vždy existuje stratégia predajcov, ktorí sa pozerajú na peňaženku človeka a kladú si otázku, akú sumu peňazí človek môže ľahko minúť. A ľahko človek môže minúť tam $5, 10, 20, no $30. No až do $50 človek s ňou ľahko môže rozlúčiť. Práve na tom je postavený trh. V našej spoločnosti sme zaujatí úplne iným smerom, bojujeme o výsledok. Aby sa vám to páčilo, preto chcem, aby ste pochopili túto cenu, aby ste si to nejako určili pre seba, aby ste vedeli, že kupujete veľmi kvalitný produkt. Lacnejšie, než keby ste kúpili všetko, čo vám dnes ukazujú na trhu. Ukážem vám ďalší príklad. Napríklad 30 kapsúl. Cena je približne $25-30 s doručením až k vám domov. To znamená, že budete potrebovať kúpiť 16 pohárov. To znamená, že tam budete mať 480 kapsúl, 16 pohárov. Áno, kúpite za $25. Zdá sa, že ste veľa nevydali, ale kúpite 1-2 poháre. Už nebudete chcieť kúpiť viac, pretože poviete niečo ako nerozumiem, chcem, aby ste mali na pamäti. Poďme sa pozrieť na cenu. Jedna krabička obsahuje 10 sáčkov, ktoré vám preventívne môžu stačiť od 10 do 30 dní, pretože 10 sáčkov, ak ich rozdelíte na 3 dní, vám môže stačiť na 30 dní, hovoríme. O tom, čo je najlepšie robiť, aby ste si mohli dovoliť viac. V
v každom prípade $69. Táto cena vrátane dopravy až k vám domov, strieborný balík $119, ušetríte $19. Teda čím viac produktov si kúpite, tým viac peňazí ušetríte, urobte zlatý. Balík teda jedna krabička, vnútri 4 krabičky si kúpite za $49,75, diamantový balík, 2 krabičky, úspora $154. Keď si kúpite 3 krabičky produktu, všimnite si, že spoločnosť vám ešte dáva darčekovo 2 krabičky za $119. 2 takéto krabičky, 20 sáčkov, dostanete ako darček pri úspore. Vytvorte 3 $47, ak si kúpite 6 krabičiek produktu, ako darček dostanete krabičku takúto. 4 sáčkov, $149 za $200. Úspora u vás dosahuje $6,50. Ak si kúpite 9 krabíc, získate 2 krabice zadarmo za $398. Úspora $1082. Dodanie produktu prebieha u nás dosť rýchlo. Vo viac ako 120 krajinách sveta. Celý svet spoločnosť nastavila. A týmto chcem vás potešiť. Ja dúfam, že informácie, ktoré som pre vás dnes pripravil, vám umožňujú pochopiť, ako veľmi zaujímavý, nádherný produkt máme. A všetko, čo musíte urobiť, to znamená obrátiť sa na človeka, ktorý vám dnes dal odkaz na našu konferenciu. Obráťte sa na neho, aby vám pomohol s nákupom tohto skvelého produktu. A užite si tento produkt. Chcem všetkým zaželať veľa šťastia, pevné zdravie a do ďalších stretnutí.